Takže vitajte pri druhom dieli tejto minisérie podcastov Svetlo pre teba. A teraz vám vysvetlím, že prečo ja práve sa idem venovať tejto téme. Hej. Už som spomínala v tom prvom videu, že vlastne som ekologička, že som stále inklinovala ku takým veciam, ako je príroda, ako sú technológie. A ja ako ekológ som vlastne študovala veľmi veľa rôznych predmetov, hej, čiže napríklad cytológiu, ochrana životného prostredia, histológia, porovnávacia morfológia živočíchov, všeobecná ekológia, všeobecná anorganická chémia, organická chémia, mikrobiológia, krajinná ekológia, porovnávacia morfológia živočíchov, potom, čo tu máme, úvod, príklady, čo z chemickej a inštrumentálnej analýzy, potom, čo tu je, systematika nižších rastlín, hej, mineralógia, ja som mala dokonca aj radiačnú ekológiu, mala som predmet liečivé rastliny, čiže fakt to bolo genetiku, všetko možné, jednoducho, naozaj, ja neviem, čo si kto predstavuje pod pojmom všeobecný ekológ, ale to naozaj potrebujete vedieť ako keby všetko o všetkom, čo sa v tom prostredí nachádza. Mali sme environmentálnu fyziku, proste kadečo, fakt, že kadečo. A boli to dosť ťažké skúšky za mňa z niektorých predmetov. No a ďalej ma ako keby ten život viedol, že som pracovala v cestovnej agentúre, ktorá zhodou náhod organizovala aj medicínske kongresy a zastrešovala som aj semináre pre farmaceutické firmy a medicínske kongresy, napríklad o ortopedický kongres, hej, potom tu na nejaká chemoterapia, potom tu mám ešte knihy o spánku, o apnoe, spánková hygiena, mám preštudované knihy, čo sa týka cirkadiálnych rytmov, čiže si dovolím tvrdiť, že trošku viac tomu rozumiem ako nejaký bežný laik. Hej. Všetky veci, informácie, ktoré tu budem prezentovať, sú jednoducho veci, ktorým ja verím, o ktorých som ja presvedčená, sú to moje myšlienky, moje know-how, vy sa tým môžete nechať inšpirovať. Nie som lekár, hej, čiže ak vás to proste zavolá sa so mnou viacej prepojiť a konzultovať to, tak na Facebooku ma nájdete ako Maťka Turoňová. Mám tam takú fotku, modro-rúžové také svetlo na mňa svieti, takže to som ja. Takže čomu sa ďalej budeme v týchto videách venovať? V ďalšom videu si povieme, že na čo nám oči vlastne sú. Že oči nie sú len na to, aby sme rozlišovali nejaké tvary, farby, aby sme možno vedeli odhadovať nejakú vzdialenosť, aby sme proste, videli akože bežné veci, hej, tak ako väčšinou proste ten mozog nám prekladá tie informácie, ale vznikli vlastne na to, aby sme dokázali najprv rozlišovať to svetlo a tmu. Hej. Takže o tom si povieme v ďalšom dieli viacej. Potom nás čaká, že čo znamená vlastne to prirodzené svetlo pre mňa, čo znamená umelé osvetlenie, že aký bol život kedysi, ešte predtým, než vlastne Edison nevynašiel žiarovku, že ako jednoducho to telo naše je naprogramované za tie tisíce rokov predtým a aká vlastne je tá zmena tej novej doby toho rozvoja, hej, že ako to vplyvá. Potom sa budeme venovať, že čo sa vlastne deje, ak sa nám narušuje spánok tým umelým svetlom, čiže keď v noci modré alebo biele svetlo, možno tieto pojmy ste počuli už, takže to si tiež vysvetlíme, že čo to je biele svetlo, čo to je modré svetlo a úplne jednoducho poviem, že asi každý z vás pozná dúhu, hej? A čo je vlastne dúha? Však to je voda a slnečné svetlo. Čiže tam je krásne vidieť, že to slnečné svetlo nie je proste len
biele, ale má široké spektrum farieb. A vieme, že má proste aj infračervené žiarenie, aj UV žiarenie. A tomu sa budeme vlastne potom venovať, že aké to spektrum farieb je prospešné pre nás už večer a hlavne v noci, ktoré potrebujeme odsloniť, aby naozaj ten spánok nebol narušený. V ďalšej časti sa potom budeme venovať, že ako sa na ten spánok pripraviť, že čo je vlastne dôležité, aby sme naozaj mali kvalitný ten spánok. A potom budeme pokračovať, že čo robiť v prípade, že ten spánok nám vlastne narušuje naša myseľ. Takže sa na vás teším v ďalšej, tretej časti Svetlo pre teba a môžete mi dať vedieť do komentára, možno, že ktorá téma z toho, čo som teraz vymenovala, vás najviac zaujíma, aby som sa tomu možno viacej a do hĺbky povenovala. Kľudne píšte svoje otázky, ja na to potom budem nadväzovať v obsahu. Takže ďakujem veľmi pekne a sviete si a choďte vonku na slnečko, vždy keď sa dá. Ahojte.